Ahojte, akurát sa nachádzam tretí deň na ceste z Bratislavy do Amsterdamu a v dnešnom videu, okrem toho, že uvidíte tie také klasické zostrihy z cesty, tak by som chcel zodpovedať otázku, ktorú sa pýta dosť veľa ľudí, a to, ako si plánujem takéto bicyklovačky. Ale najprv začneme pekne ránom. Dobré ráno. No, ja zažil som už aj lepšie noci, ale zima mi bola iba na chodidlá. Akurát tu ešte aj celkom často chodia auta. Nechodí tu ani tak veľa aut. Nebola to žiadna sláva, no. Dobre, ideme. Je 7 hodín ráno. Kámo, to není na jedenie. Co děláš? Už som v Passau, čo znamená, že som aj oficiálne v Nemecku. Táto radnica v Passau leží rovno vedľa Dunaja. A čo je zaujímavé, ak si pamätáte povodne v Bratislave, tuto si nepamätám, aj keď je celkom aktuálna, ale tam úplne hore je povodeň z roku 2013. Už som prešiel cez mesto Passau a môžem vám aspoň porozprávať, ako si plánujem tieto bicyklovačky. No, aby som pravdu povedal, väčšina mojich bicyklovačiek mi nevyšla na 100%. Treba vždy rátať s tým, že budete musieť meniť veci za chodu. Netreba sa nechať znechutiť, keď sa niečo pokazí. Alles gut. Danke. Piči. To som ešte kameroval? Trochu som sa strepal z bicykla, ale našťastie to nebolo nič vážne. Dôležité je podrobne plánovať vždy iba krátke výlety. Keď plánujete povedzme 2-, 3-, 4-dňovú bicyklovačku, môžete si navrhnúť presne trasu, kde budete spať. S veľkou pravdepodobnosťou vám to na 90% vyjde. Dnešný deň je ukážkovým príkladom toho, ako sa dá jednoducho vybaviť ubytko na fare. Veľké výlety sú na plánovanie oveľa náročnejšie. Ja osobne si väčšinou iba spravím takú približnú trasu, cez ktoré krajiny pôjdem, plus cez ktoré zaujímavé miesta by som chcel ísť. Plánovať nejaké ubytka je oveľa náročnejšie. Ale za mňa je podľa mňa najlepšie dlhé trasy jednoducho neplánovať. Ja osobne počas cesty používam aplikáciu Mapy.cz.
Veľa som používal aj Google Maps, ale nemám s nimi úplne dobré skúsenosti. Za mňa je to na dnes všetko a zajtra sa vidíme pri ďalšom dieli. Dobrú noc.